Milí poslucháči, volám sa Andrej a týmto by som vás rád privítal pri počúvaní prvého dielu knižného podcastu Čítam, teda som. V tomto podcaste sa budeme venovať prevažne fantasy a sci-fi literatúre, sem tam si však rozoberieme aj knihy z iných žánrov, ale taktiež sa občasne budeme venovať aj novinkám na fantasy sci-fi scéne, či už tej domácej alebo aj zahraničnej. Zámerom tohto podcastu je hlavne podeliť sa o moje pocity a vnemy po prečítaní niektorých kníh, nakoľko sám som vášnivý čitateľ už od doby, kedy som sa naučil poriadne čítať. No a zároveň by som vás aj rád upozornil, že tieto epizódy môžu sem tam obsahovať nejaké spoilery, nebude to nič extrémne, iba jemné náčrty udalostí pre lepšie porozumenie alebo lepší náčrt dejovej línie, o ktorej sa budeme baviť alebo na ktorú chcem poukázať. A teda v dnešnej časti sa spolu pozrieme do sveta knižnej série Pojídač slunce od pána Christophera Ruokia a konkrétne si porozprávame o prvých dvoch knihách Císařství ticha a Skučíci temnota. Pojídač slunce je 7-dielna space opera s častými fantasy prvkami. Je to v podstate taký akýsi mix oboch žánrov. V súčasnosti je v anglickom jazyku už séria ukončená a obsahuje 7 kníh tvoriacich hlavnú dejovú líniu a niekoľko poviedkových zbierok. Tie však nemajú priamy vplyv na hlavnú linku a teda môže si ich človek prečítať ako nejaký doplnok a taktiež nesúvisia alebo nie sú vydávané takým štýlom, že poviedka medzi dvoma knihami znamená, že potrebujem si niečo prečítať, lebo potom stratím niť alebo budem dlhšie hľadať význam v tom, čo sa začína diať v ďalšom dieli. Ako som už spomínal, v našom regióne vyšli doposiaľ prvé dva diely, teda Císařství ticha a Skučíci temnota a tretí je momentálne v príprave. Túto informáciu mám priamo od vydavateľa tejto série, ktorú má na starosti v našom regióne vydavateľstvo Host Brno. A dovolím si tvrdiť, že zatiaľ odviedli naozaj skvelý kus práce. Knihy sú krásne, kompaktné, nenašiel som tam nejaké hrubé chyby alebo teda veľa chýb, čo môže častokrát odradiť človeka pri čítaní, alebo teda aspoň u mňa to má častokrát taký ten negatívny vplyv, ak nájdem nejakú gramatickú chybu alebo nejakú logickú chybu v knihe alebo v samotnom preklade, tak ma to zvykne vyviesť z miery. No ale poďme už teda bližšie ku základnej charakteristike diela, štýlu, v ktorom je to písané, a teda poďme si to hlbšie rozobrať. Kniha je písaná v štýle POV, a teda rozprávačom je sám hlavný hrdina Hadrian Marlowe, ktorý čitateľovi opisuje svoju cestu životom. Hlavná postava píše knihu, v ktorej chce vysvetliť, čo stálo za jeho činmi a prečo je v situácii, v ktorej je. Hadrian píše túto knihu z väzenia, do ktorého sa dostal potom, čo stál za zničením nejakej hviezdy. Od toho je vlastne odvodený aj názov celej tej série Pojídač slunce. Hadrian sa svojimi činmi nesmierne trápi a svojim príbehom nehľadá cestu, ako sa svetu ospravedlniť, ale naopak chce ľuďom vysvetliť svoj čin, chce, aby ľudia, alebo teda ľudstvo, pochopilo, čo ho viedlo na jeho ceste životom do toho daného bodu, pokiaľ vlastne urobil to nemysliteľné a zničil tú hviezdu. Takýto štýl písania, ktorý zvolil autor, nám poskytuje určitý pokoj na duši z pohľadu obáv o hlavného protagonistu, ale zároveň je tam aj pomerne častým jav, v ktorom autor už vopred prezradí niektoré fakty, ktoré sa majú ešte len odohrať. Deje sa to často napríklad pri predstavení dôležitých postáv, vtedy zvykne Hadrian uviesť aj to, čo bude pre neho dotyčná postava v budúcnosti znamenať. Nie je to úplne že doslovné, že povie nám, OK, tak toto je postava XY, tento ma naštve v 4. knihe a v 8. knihe budem s ním tvoriť nejaký pár alebo niečo podobné, ale autor tam pridáva ten jemný náznak toho, že ak vstúpi nejaká postava, tak je tomu venovaná 1-2 vety, ktoré sú svojím spôsobom
tak metaforické, ale zároveň aj v čitateľovi evokujú, že OK, toto je nejaká postava, na ktorú by sme sa mali sústrediť a je to postava, ktorá asi niečo bude pre nášho hlavného hrdinu znamenať. No a častokrát sa zvyknú objaviť aj situácie, kedy viac menej prepneme z toho pohľadu, z toho príbehu. Autor prepne naspäť do tej doby, kedy Hadrián píše ten príbeh sám o sebe a sem tam sa stáva, že nám už autor aj takýmto spôsobom vyzradí, čo sa má stať v tej danej situácii. Čo môžu aj nemusia niektorí ľudia vnímať ako rušivý prvok. Mne osobne to v niektorých situáciách trošku prekážalo, v niektorých som to zase prijal, ale je to niečo, s čím sa čitateľ dokáže vysporiadať. Taktiež pri príprave na tento podcast som si prečítal aj niektoré recenzie na internete, či už to bolo na Goodreads alebo na YouTube. A veľa ľudí alebo veľa recenzentov prirovnávalo tento štýl, ktorým vlastne autor napísal toto dielo, ku knihám napríklad od Patricka Rothfusa ako Menovetra alebo Strach múdreho muža. Aj v tejto sérii je vlastne dominantný vstup hlavnej postavy ako rozprávača svojho príbehu, avšak z môjho pohľadu lepšou paralelou v tomto prípade je Endymion od Dana Simonsa, alebo aj vlastne v Simonsovej knihe sa nám hlavný hrdina prihovára rovnako z väzenia po tom, čo vlastne dej opisovaný v knihe už bol uskutočnený a teda už sa stal. No a napriek obsiahlosti oboch diel, v podstate knihy majú okolo 700-800 strán, plus je tam ešte v každom dieli taká 30 až 40 stranová vsúvka, taký ten slovníček, vysvetlenie a podobné veci, čiže aby sa čitateľ nestratil. Tak ako som spomínal, napriek obsiahlosti oboch diel sa príbeh číta veľmi svižne a plynulo. Prvý diel je takým pomalším, pozvoľným vstupom do života Hadriána a opis tých prvotných udalostí, ktoré ho vlastne postupne dostali na tú cestu, ktorá ho doviedla do súčasnej situácie, keď píše ten svoj príbeh. A naopak druhý diel je už vlastne taká tá klasická space opera, to znamená, že plný akcie, udalostí, ktoré vás nútia čítať stranu za stranou a rozmýšľať nad tým, čo sa deje, skúšať hľadať tie možné paralely, východiska, čo sa tam vlastne môže stať. Čiže je to taký ten klasický driver v tom čítaní, čiže ten príbeh už naozaj naberá taký ten poriadny spád. A teraz poďme si už trošku priblížiť svet, v ktorom sa tento príbeh odohráva a zároveň si načrtneme aj ústrednú dejovú líniu. Tu, ako som spomínal, trošku už môžu začať tie jemné spoilery, kde trošku načrtneme, čo sa odohráva v prvej knihe, takisto čo sa odohráva v druhej knihe, ale ako som sľúbil na začiatku, nepôjdem až úplne do hĺbky. Teda, ak niekoho tento podcast zaujme a zaujme ho potom aj táto séria, tak nepríde o ten zážitok toho zisťovania, čo sa tam vlastne stane a čo Hadrián vykoná v prvých dvoch knihách. A teda dej série sa odohráva v našej galaxii niekoľko tisíc rokov v budúcnosti. Ľudstvo kolonizovalo väčšinu známych planét. Planéta Zem ako taká už neexistuje. No a spoločnosť je rozdelená do niekoľkých frakcií. Je to najväčšie, je Solánske císarstvo, je v podstate taký ten priamy potomok pozemšťanov alebo ľudí z planéty Zem. Potom tu máme Jád alebo Džád, už kto ako si to prečíta, to je vlastne nezávislé císarstvo alebo kráľovstvo, ktoré ale úzko spolupracuje aj so Solánskym císarstvom. Potom tu máme takú exotickejšiu odnož, to je Tavros, alebo teda Tavroské kniežatstvo, plus sú tam aj ďalšie menšie planéty, ku ktorým sa budeme potom neskôr dostávať aj v ďalších príbehoch. No a potom máme tých klasických ľudských vyvrheľov, ktorými sú Normáni a extrasoláriáni. Poďme si teraz trošku bližšie povedať niečo o Solánskom císarstve. Ako som spomínal, Solánske císarstvo je najväčším hráčom na ihrisku.
vládne mu, ako určite každému z vás hneď dopne, cisár v spolupráci s novou odnožou cirkvi, tzv. Kaple. Táto kaple uctieva zem ako takú a verí v jej znovuzrodenie. To znamená, že si myslia, že to, že zem zanikla, bolo nejako predurčené a vlastne zem sa vráti naspäť a nastane rovnováha a zase nejaký ten balans vo svete. V císarstve takisto vládnu prísne pravidlá a pokročilá alebo mysliaca technika je úplné tabu, je to zakázané. Je to v dôsledku toho, že ľudstvo bolo už raz skoro podrobené mysliacimi strojmi alebo umelou inteligenciou a po jej porážke sa tieto výdobytky technológie zakázali. Technika je stále prítomná v životoch ľudí v Solánskom císarstve, ale nesmie to byť za žiadnych okolností mysliaca technika. To znamená obyčajné videá, alebo nejaké vesmírne lode, alebo svetlá, lampy, podobné veci. Toto všetko je v poriadku. Ak by sa už malo jednať napríklad o nejaké smartfóny alebo počítače a podobné veci, tak na toto sa veľmi, ale veľmi pozerajú cez prsty. Taktiež kaple silno verí v nadradenosť ľudí vo vesmíre a akákoľvek inklinácia k cudzím rasám alebo ku xenobitom je vnímaná ako kacírstvo a môže stať dotyčného aj život. Spoločnosť potom v Solánskom císarstve je rozdelená na aristokraciu a bežný ľud. Aristokratické rody častokrát vládnu na svojich planétach a podliehajú poslušnosťou pod císara. Taktiež aristokracia má možnosť využívať pokročilejšie technológie, ktoré sú však stále schvaľované cirkvou. To znamená, že nejaký aristokratický chlapček sa môže pohrať napríklad na niečom obdobnom, ako je smartfón alebo nejaký Game Boy. Môže si zahrať nejakú videohru, ale samozrejme stále tam platí to pravidlo, že nesmie to byť niečo, čo by mohlo myslieť alebo nejako ovplyvňovať dianie okolo seba alebo inú technológiu. Taktiež sa v Solánskom císarstve, ale aj v ostatných frakciách stretávame s návratom ku chladným zbraniam a boju muža proti mužovi. To znamená meče, brnenie, kopie, ale aj strelné zbrane do určitej fázy, napríklad fázové disruptory, imobilizéry a podobné zbrane. Samozrejme, že technologicky vyspelejšie. V knihe to je vlastne aj krásne spomenuté, že potreba strelných zbraní sa veľmi rýchlo stenčuje, ak si pri nejakej prestrelke zistíte, že zatúlaná guľka alebo zatúlaný projektil vám zničil nejaký plát vo vašej vesmírnej lodi a zistíte to až na obežnej dráhe planéty, ktorú opúšťate, tak vtedy ste vo veľkom probléme. Tak preto sa vlastne naspäť vrátilo k tomu vznešenejšiemu štýlu bojovania, a to je boju muža proti mužovi, teda meč, brnenie a kópia. Tu som si aj všimol jeden veľmi zaujímavý vplyv súčasnej popkultúry na autora a na jeho písanie, na jeho štýl. A konkrétne rozprávam o Hviezdnych vojnách, alebo teda o Star Wars. Jednou z najúčinnejších a najtajúplnejších zbraní v rukách ľudí sú meče. A tie meče sú vyrobené z tzv. Nadhmoty. Je to vlastne látka alebo hmota, ktorá je schopná preťať akýkoľvek materiál okrem samotnej nadhmoty. Mať vlastne takýto meč je špeciálnou výsadou, avšak nejako to nesúvisí s nejakými tajnými schopnosťami alebo nejakým rádom alebo niečím podobným, ale samotný koncept toho meča, teda rukoveď, ktorú nosíte pri sebe, z ktorej po aktivovaní vyšľahne čepeľ, mi veľmi, ale veľmi pripomínala svetelné meče zo Star Wars. Tie meče z nadhmoty sú iné, majú rôzny tvar, väčšinou tá farba je podobná, ale je to dosť podobné tomu, čo používali rytieri Jedi, a toto bola taká úsmevná vsúvka, ktorá bola v tomto príbehu. A tu aj vidno krásne ten vplyv v podstate Star Wars ako veľkej značky aj na mladých a nových autorov, ktorí píšu svoje knihy. Že nie je to úplná vykradačka, ale je tu niečo také odvetvenie od toho pôvodného zámeru Georgea Lucasa a Hviezdnych vojen. No to by sme mali tak asi o
tom Solanskom císarstve. Môžeme si trošku ďalej ešte načrtnúť tú ďalšiu civilizáciu, ktorú som spomínal, to je Tavros. Je to frakcia ľudí žijúca v určitej symbióze s technikou. To znamená, že tamto nie sú pod priamou nadvládou kaple. Kaple ich rešpektuje, ale to len kvôli tomu, že ich potrebujú kvôli určitým dohodám, ktoré má císar s Tavrosanmi. A teda stále sú ako tak akceptovaní cirkvou vzhľadom na tieto politické konexie, avšak sú neustále pod určitým drobnohľadom, takže nemôžu si robiť až tak úplne, čo sa dá, ale Tavrosania sú aj známi s tým, že tá technológia u nich má väčšie miesto a sú to viac mierumilovnejší ľudia ako napríklad Solanské císarstvo. Čiže trošku opovrhujú tou bojachtivosťou, tou expanziou a radšej sa hrajú na tom svojom piesočku. No a potom, ako som spomínal, tých extrasolariánov, tak to sú v podstate ľudia vnímaní ako vyvrheli. Sú to ľudia, ktorí otvorene paktujú s rôznymi technológiami a úpravami svojich tiel, či sú to rôzne genetické modifikácie, či je to nejaká kozmetická úprava, nejaké implantáty a podobné veci. Toto je no-go pre kaple a toto je niečo, čo sa v Solánskom císarstve netoleruje. Takisto aj častokrát môžeme vidieť, ak niektorá z postav je v kontakte s týmito extrasolariánmi, tak sa na nich naozaj pozerajú cez prsty a sú vyvedení z miery z toho, že vôbec s niekým takým sa stretli, s niekým, kto si otvorene nechal napríklad vymeniť svoju obyčajnú ruku a dať si nejakú syntetickú protézu. No a potom, ako som spomínal ešte skôr, sú tu aj tzv. Normani. Toto sú vlastne rozdrobené skupiny voľných ľudí, ktorí v podstate nepatria do žiadnych väčších štátnych zriadení, nechcú však ani byť pod vlajkou nejakého císarstva alebo iného štátneho zriadenia a preto si len takto voľne žijú na niektorých planetách, ktoré až tak ostatných ľudí nezaujímajú a sú to častokrát žoldnieri a pašeráci, teda ľudia, ktorých si najmete a urobia a pomôžu vám so všetkým, čo potrebujete a nebudú sa pýtať na nič, pokiaľ bude ten šek dostatočne tučný. To by sme mali taký ten základný náčrt reálií tohto sveta. Poďme sa teraz pozrieť už teda do tej hlavnej zápletky, do tej hlavnej dejovej línie. Teda v sérii Pojídač slunce tou hlavnou zápletkou je v podstate boj ľudstva s tajúplnou a krvilačnou mimozemskou rasou, tzv. Cielcin. V čase, kedy sa prvýkrát dostávame do príbehu Hadriana Marlova, už ľudstvo nejakých 300 až 400 rokov bojuje s týmito mimozemšťanmi, alebo aj ich budem označovať tak ako v knihe Xenobitmi, a teda s týmito Cielcin. Tí sporadicky napadajú rôzne osídlené planéty a postupne ich zbavujú života. Ich cieľom nie je tieto planéty osídľovať, ale kolonizovať a vziať si ľudí ako potravu, alebo teda nie len ľudí, ale aj iné zdroje, ktoré sa na planete nachádzajú. Cielcin ako takí s ľuďmi bojujú s cieľom udržať svoj národ pri živote a zároveň byť vrcholom potravinového reťazca v známom vesmíre. Oni v podstate nežijú na žiadnej planéte, žijú len vo svojich vesmírnych lodiach. Ľuďom sa podobajú možno len v tom, že majú 2 ruky, 2 nohy, hlavu, ináč sú to okolo 3-metrové postavy, ktoré majú mliečno-bielu kožu, majú svoj vlastný jazyk, tmavé čierne oči a majú tiež svoj určitý hierarchický systém a svoje rôzne klány, ale nie sú zjednotení pod jedného vládára, pod jedno velenie. Takže toto by bolo o Cielcin. No a pomaličky sa poďme pozrieť teda na Hadriana, mladý muž z aristokratického rodu, ktorý sa narodil ako prvý syn a teda super možný budúci dedič, hlava rodu Marlov, všetko perfektné. Avšak toto nikdy nebolo jeho nejakým zámerom a preto si jeho otec časom zaobstará aj druhé dieťa. Tu je vlastne dôležité spomenúť fakt, že čo znamená to zaobstará. Ak v Solanskom císarstve už aristokracia nemá deti prirodzeným spôsobom, ale skôr cez genetickú modifikáciu,
V podstate ide o to, že plod je zložený z genetickej informácie oboch rodičov a génovým inžinierstvom je upravený do výslednej podoby. To znamená špecifické rodové črty, dlhovekosť, výška a podobne vylepšenia, ktoré ten daný rodičovský pár potrebuje. Dôvodom v tomto prípade je častá pôrodnosť zmutovaných detí na základe toho, že presne tá aristokracia si zasahovala do svojej genetiky natoľko, že sa ich v podstate pohlavné bunky stali naozaj nestabilnými a tým pádom, ak sa im narodí aj dieťa prirodzenou cestou, tak v 99% prípadov to dieťa nebude bežné a bude mať určité genetické vady. Tu narážame aj na taký trošku mierny paradox, že v podstate kaple to nemá rada, tá cirkev to vlastne nesúhlasí s tým až takto, pokiaľ je to pri tých bežných ľuďoch. Ak sa jedná o aristokraciu, tak samozrejme očká si prižmúrime, veď nech oni si plodia deti, akým spôsobom chcú, v podstate takých homunkulov zo skúmavky. Ale je to už takto to funguje a takto to tam funguje už tisíce rokov. A ako som spomínal, aristokracia má vlastne dar dlhého života. Častokrát sa tam stretávame aj s 200-300 rokov, odhliadnúc od toho cestovania vo vesmíre, ktoré je tiež založené na tom, že sa v podstate dotyčný zamrazí. Cesta môže trvať napríklad aj 60 rokov, potom keď sa rozmrazí, on je stále, dajme tomu 20 ročný, ako keď sa vydal na cestu. Ale v podstate tých 300 rokov, ktoré tá aristokracia dokáže prežiť, to je 300 reálnych odžitých rokov, nie tie, ktoré strávi zamrazený v nejakej chladničke na vesmírnej lodi cestujúce z jedného konca galaxie na ten druhý. No a čo sa týka rozmnožovania bežného ľudu, plebejcov, tak títo takýto problém nemajú až v takej miere ako aristokracia, keďže si nezasahovali do svojich genetických informácií alebo do genetickej informácie svojho rodu. No ale poďme naspäť ku Hadrianovi a jeho bratovi, teda druhým bratom zo skúmavky, brat, ktorý sa volá Crispin. Ten je už v otcových očiach trošku lepším kandidátom, no a preto sa jeho otec rozhodne preferovať ho viac ako Hadriana a rozhodne sa ho poslať na učenie do kaple, aby sa Hadrian stal jej členom a tým pádom aj získal jeho otec výhodnú pozíciu a určité konexie v rámci cirkvi císarstva. Hadrian sa však v tomto nevidí a rozhodne sa ísť svojou vlastnou cestou. Hadrian od útleho detstva, treba povedať, že inklinuje viac k poznaniu a intelektuálnej ceste. Tu sa vlastne začína aj jeho trošku chorobná zvedavosť voči Cielcin a iným xenobitom. Hadrian im chce stoj čo stoj rozumieť a neváha riskovať, keď sa mu naskytne možnosť prísť s nimi do kontaktu. Toto je niečo, čo počas celých 2 kníh, ak prišla nejaká možnosť pre Hadriana stretnúť sa, uvidieť sa s Cielcin alebo niečo podobné, tak sa do toho vrhol stoj čo stoj. A taktiež je nutné aj spomenúť, že Hadrian je jedným z mála ľudí, ktorí poznajú jazyk týchto xenobitov. Ten ho naučil jeho dvorný učiteľ, scholiasta Thor Gibson. No a potom, čo, ako som už načrtol, Hadrian v prvom dieli opustí svoju domovskú planétu, nešťastným sledom udalostí sa ocitá na okrajovej planéte zvanej Emeš, kde nikto netuší, kto v skutočnosti Hadrian je a on sa to snaží za každú cenu držať v tajnosti až do takej miery, že prvé roky na tejto planéte strávi ako chudák žijúci v uliciach. Tu sa opäť trošku môžeme navrátiť ku tým paralelám s inými knihami. Tu vidíme zase takú tú spojitosť so sériou Príbeh kráľovraha, teda Meno vetra a Kvótom, ktorý tiež pred nástupom na univerzitu trel biedu. Uznávam, že tento motív je veľmi podobný. Je tam tá istá paralela, že áno, je to hrdina, ktorý o sebe rozpráva nejaký príbeh predtým, ako sa niekam dostal, alebo dokiaľ sa to začalo viac rozvíjať, tak
strávil určitý čas ako sirota, ako žobrák na ulici. S týmto súhlasím, ale to je asi tak už všetko, čo ja vidím vlastne v týchto paralelách s menom Vetra. Ale chápem, že niekto to môže vnímať ako veľmi silnú inšpiráciu iným autorom. A teda teraz späť ku príbehu. Po určitom čase na uliciach Emešu sa Hadrián rozhodne vstúpiť do Kolosea. Tu autor opäť krásne oživil historické reálie antického Ríma a prinávratil život gladiátorom. V císarstve sú súboje v Koloseách veľmi obľúbenou zábavou ľudu a preto možnosť pripojiť sa k týmto bojovníkom je vždy otvorená pre každého. Hadrián, ako obyčajný odtrhanec, sa pridá k opačnej strane tzv. Myrmidónov. To sú tí bežní bojovníci, ktorí sú častokrát stavaní do pozície vyzývateľov gladiátorov, ktorí vlastne majú s usporiadateľom hier určitý kontrakt. A teda ak sa taký človek prihlási sám ako Myrmidon, tak získava za to aj nejakú plácu. Tu si ale môže vybrať až po určitom čase, až po určitom odžití alebo odslúžení si. A takisto veľa týchto Myrmidonov vzniká aj v radoch väzňov. To znamená, že to sú už zase takí, ktorí sú v podstate nútení do takýchto aktivít. Čas, strávený súbojmi v aréne, vyformuje Hadrianovu osobnosť a vytvorí zárodky pevných priateľských vzťahov. Hadrián sa dostane do skupiny, s ktorou sa významne zblíži. Vytvoria si úzky kruh spolubojovníkov. Postupom času sa ich skupina stáva uznávanou a známou, aj keď stále nie je slobodnou, keďže sú zložení z tých Myrmidonov a sú tam aj väzni, ale aj takí, ktorí vlastne potrebovali peniaze a tak sa prihlásili, aby mohli byť týmito bojovníkmi v aréne. Popri tom, ako si Hadrián buduje určitú slávu, tak sa zo zarobených peňazí snaží získať loď, ktorou by vedel Emeš opustiť, pretože stále ho neopúšťa ten jeho prvotný plán, že teda chcel by odísť preč a chcel by niečo viac hľadať vo svojom živote. Plán je to dobrý, až klasicky pokiaľ sa všetko nezvrhne a ďalšie udalosti nebudem úplne dopodrobne opisovať, aby som zase nevyzradil celú zápletku prvej knihy. Avšak môžem povedať to, že Hadrián svojou zvedavosťou a dychtivosťou sa dostane do problémov. Na jeho pôvod bude potom z časti odhalený miestnym barónom Matarom, ktorý Hadriána potom následne bude držať v akejsi zlatej klietke, nakoľko má s ním určité plány on sám. V zlatej klietke znamená to, že v podstate tvárime sa, že je to náš hosť, že je to niekto, kto má určité miesto na našom aristokratickom dvore, ale reálne je to len také honosnejšie väzenie a teda tá strava bude asi lepšia a spí sa na lepšom matraci. No a v tejto službe barónovi sa Hadrián spozná s veľmi významnou vedľajšou postavou, ktorá značne ovplyvní Hadriánov vývoj ako postavy a ako človeka a do určitej miery v ňom len prehlbí jeho veľký záujem o Xenobitov a hlavne Cielcin a taktiež v ňom túto iskru znova naštartuje. A tá vedľajšia postava sa volá doktorka Valka Ondera, je to xenologička Stavrosu, ktorá sa nachádza na Emeši práve preto, že skúma rôzne iné formy života, ktoré sa nachádzali na iných planétach. Napríklad na Emeši to boli xenobiti, ktorí sa volali Umanda, nie sú veľmi mysliacimi tvormi, ľudia si ich podrobili a správame sa tak, ako kolonizátori, teda môžeme si povedať takú paralelu so Španielmi a Aztékmi, a teda pokiaľ to maká pre nás, tak je to dobré, a ak sa to proti nám postaví, tak to začneme pomaličky vyhládzať. Takže tu je taká aj smutná ukážka toho ľudstva ako takého a čo by sme možno mohli urobiť iným organizmom, iným rasám, na ktoré by sme narazili, ale tak poďme preč od tohto. No a tu sa pomaličky začíname blížiť aj ku koncu udalosti v císarstve ticha,
život na Emeši pre Hadriana naberie veľmi rýchly spád a sled udalostí, ktorým sa možno dalo predísť, ale aj takým, ktoré sa ovplyvniť nedali, vyvrcholí lišiackým odchodom Hadriana z planéty Emeš. Samozrejme, ústredným dôvodom sú Cielcín a Hadrianova maličkosť a tak na konci prvého dielu a na začiatku druhého sme svedkami takého maličkého splneného sna hlavnej postavy. Hadrian vlastne dostane za úlohu nadviazať prvý diplomatický kontakt s Cielcín a dostáva prostriedky k tomu potrebné. A to je vesmírna loď, vojenský doprovod a hlavne posádku, ktorá je zložená z jeho priateľov, ktorých dokázal dostať z pázurov Kolosea, no a takisto samozrejme naša kamarátka, doktorka Valka Ondera. No a teraz pomaličky druhý diel, ten ako som už načrtol, bude rozprávať príbeh o hľadaní možnosti prvého kontaktu. Tu sa vlastne aj začína celkový tón príbehu trošku viac zahaľovať a viac sa stretávame s konfliktmi názorov a charakterov postav. Viac sa dostávame už do takej tej ich psychológie a do toho, prečo to urobiť tak a dostávame vlastne na tých stranách aj nejaké rôzne názory a človek si musí na to vytvoriť nejaký obraz sám, teda bolo to správne, nebolo to správne. No a ústrednou zápletkou knihy Skúčici temnota je vlastne snaha stretnúť sa s Cielcín za diplomatickým stolom. Príbeh začína niekoľko desiatok rokov potom, čo naši hrdinovia opustili Emeš a vydali sa na túto cestu plnú útrap a neistôt a aj tí, čo vlastne z počiatku tejto misii slepo verili, začínajú byť pomaličky skeptickí. Samozrejme všetci okrem Hadriana. Jeho tvrdohlavosť spôsobí niekoľko rôznych konfliktov a chyby, ktoré budú stáť život aj niektorých členov, s ktorými sa budeme bežne stretávať. No a na scénu sa nám pomaličky, ale v úvode začína blížiť niečo temné. Čiže hneď začiatok druhého dielu je plný akcie, tak ako v tej jednotke v Císařství ticha sa to rozbiehalo pomaličky a vlastne končilo sa to až takým tým veľkým grande finále, tak Skúčici temnota nám už od začiatku ponúka určité gradácie v deji. No a to temné, čo sa blíži, je ako možno niektorí z vás čakajú, je to zrada. Tá najhoršia vec, ktorú vám môžu vaši milovaní urobiť. Nie je to však ani prvá, ani posledná, ale o to nemenej bolestivá zrada. A Hadrian je kvôli tomu nútený urobiť krok, ktorý s prižmúrenými očami schvaľujú len jeho najbližší. Hrozí koniec misie a teda niekto musí niečo urobiť, aby sme došli k nejakému rozhodnutiu. No a Hadrian svojim rozhodnutím spáli nie jeden most a potom to vlastne už zdanlivo nebude cesty späť, ak jeho misia zlyhá. Život jeho kompánov visí na vlásku, takisto aj život jeho. Všetci v podstate fungujú od tej udalosti, dá sa povedať, s nožom na krku. A v podstate pokračujú ďalej v hľadaní zdanlivo nemožného a časom sa dostanú k informácii, kde by sa bájna planéta Vorgosos mohla nachádzať a teda ani na chvíľu neváhajú a všetky sily sústredia na jej hľadanie. Tá planéta je bájna pretože nikto o nej poriadne nepočul, nikto o nej poriadne nevie, ale vo vesmíre sa šušká, že nejaká taká planéta existuje a teda Hadrian ju bude hľadať kvôli tomu, že dostane nejaký ten impuls, že tam by sa mohol teoreticky stretnúť s niekým z Cielcín. To, ako to však ďalej dopadne, či tú planétu nájdu alebo nie, si však už bude musieť každý čitateľ zistiť sám. Nerad by som niekomu pokazil zážitok z čítania, čiže čo sa tam už bude odohrávať, či ju nájdu, kvôli čomu vlastne sa tá zrada stala, prečo to museli urobiť, aké bolo to ťažké Hadrianové rozhodnutie, to si už prosím prečítajte sami, alebo teda ak to niekomu z vás úplne nevadí, pokojne ma môžete kontaktovať cez Spotify, cez komentáre a tam sa teda môžeme spojiť a viem vám to vysvetliť, ak to chcete počuť iba takto, ale určite odporúčam, aby ste si to prečítali. No a ešte si dáme takú poslednú
časť tohto rozboru, a to je taká stručná charakteristika postav, tak poďme si porozprávať o niektorých, s ktorými sa stretávame v tejto knihe. Samozrejme, číslo 1, hlavný rozprávač Hadrian Marlowe. Hadrian je veľmi inteligentný muž, má však silné sklony dramatizovať rôzne situácie, ba priam ich až sám niekedy cielene robí tajomnými a dramatickými. Neraz mu to vytýkajú aj či už jeho učitelia alebo iné postavy, že v podstate Hadrian je ten, ktorý má ten sklon pre dramatickosť. On si to taktiež uvedomuje sám o sebe, ale napriek tomu túto črtu zo seba aspoň v tých prvých 2 dielach nedokáže opustiť. Hadrian je však silno zásadový človek, túži po miery, ale zároveň si až bolestivo čím ďalej tým viac uvedomuje krutú realitu a to, že násilie a mocenské postoje v jeho prostredí častokrát znamenajú a budú znamenať to, že ten mier možno nebude až tak reálny, alebo ak aj áno, tak za akú cenu sa dostanú k tomu mieru. Hadrian je však viac mysliteľ než vojak, aj keď časom sa tá druhá vojenská strana bude pomaličky predierať viac na povrch. Hadrian si často udalosti až príliš romantizuje a lipne na svojich ideáloch, čo ho častokrát, povedal by som, že 9 z 10 prípadov dostane do nevydaných problémov. Avšak častokrát je aj Hadrian sebecky presvedčený o tej svojej pravde a nie je ochotný opustiť od svojich cieľov a ideálov. Čiže to je tiež taká trošku tá smutná črta, a ak sa na niečo alebo pre niečo Hadrian rozhodne, je veľmi ťažké ho od toho odhovoriť, lebo chcem a idem a myslím si, že tá moja pravda je tá najpravdivejšia zo všetkých pravd. Potom tu máme Válku Ondera, teda pragmatická, chladná, ale konzistentná, zásadová a veľmi lojálna, až na kosť lojálna postava, ktorá je schopná riskovať všetko pre svojich blízkych. Válka má veľmi tvrdú povahu, čo podkresľuje vlastne aj jej ostrý dôvtip a nabrúsený jazyk, ktorým sa neštíti pomenovať veci tým pravým menom. Nikdy nechodí okolo horúcej kaše a ak niečo nie je tak, ako by to vnímala ona, je prvá, ktorá na to poukáže. Avšak aj napriek tomu, že má svoje určité zásady, niekedy pre svojich blízkych, pre svojich priateľov ich dokáže dať bokom a dokáže sa premôcť a urobiť niečo aj extra a niečo také, čo by sme vlastne nečakali. Válka je takisto aj veľkým driverom vo vývine Hadrianovej postavy, je jeho veľkou inšpiráciou a Válka je jedna z mála, na ktorej názor Hadrian dokáže dopustiť a vie ho akceptovať taký, ako je. Čiže ak niekto dokáže Hadriana niekedy presvedčiť, tak to bude práve Válka. Ďalšou z postav je Basander Lin. Ten má v prvom dieli trošku menšiu minutáž, v druhom dieli sa s ním stretávame trošku častejšie, ale je to tiež veľmi dôležitá postava pre celkový príbeh. Basander je typický vojak so zmyslom pre loajálnosť voči nadriadeným. Spočiatku je veľmi skeptický voči Hadrianovi a jeho pohnutkám a pozerá sa na ňo veľmi cez prsty, ale po určitých udalostiach sa potom karta obráti a Basander sa razom stane niečím ako slepým uctievačom a idealizátorom niektorých protagonistov, o ktorých sa v tejto knihe dočítate. A v podstate sa otočí o 180 stupňov a je to úplne niekto iný. Niekto by možno povedal, že sa stane ako postava znesiteľnejším, ale to už vlastne záleží od uhľu pohľadu toho daného čitateľa, ktorý to bude čítať. Potom ďalšia z takých tých dôležitých postáv je napríklad Switch alebo William, jednoduchý chalan zo skromných pomerov, ale o to väčší srdciar a priateľ. Je to taký veľký kontrast voči Hadrianovi, kde Hadrian je niekto z aristokracie, niekto, kto bol zvyknutý na určité štandardy v živote, tak Switch je v podstate ten človek z toho druhého spektra. V mladosti bol nútený pracovať ako, dá sa povedať,
eskortná služba, to znamená, že bol ponúkaný v čase, keď bol mladý chlapec bohatším ľuďom z aristokracie a teda to aj trošku poznačí jeho pohľad na aristokraciu ako takú. S Hadrianom si však Switch vybuduje unikátne puto, ale má veľké sklony k sebeckosti a k tomu ešte častokrát hľada únikové cesty aj za cenu otočenia sa chrbtom k zvyšku party. Takže Switch je taký semi, taký všelijaký, aj dobrý chalanisko, aj dobré zámery má, ale nie vždy sú tie dobré zámery dobré pre všetkých. No a potom taká posledná v úvodzovkách postava sú Jelcin, teda Xenobiti, ktorí sú hlavným nepriateľom v tejto knihe alebo v tomto usporiadaní. Tuto nebudem vyberať špecifické postavy z Jelcin, aj keď sa s nimi potom stretneme v určitých úryvkoch. Jelcin, aby človek pochopil, sú krvilačná, krutá, priam až beštiálna rasa Xenobitov, ktorá nenávidí ľudí. Bodka. Nie len ľudí, hoci čo živé, môžeme to povedať tak. Jelcin sú stelesnením hrôzy. Napriek tomu všetkému sa však aj u nich nájdú jedinci, ktorí sú schopní dialógu so snahou uzmierenie, avšak majú tak prvkú povahu, že väčšinou tá povaha preváži nad ojedinelými majákmi racionality. Jelcin nepoznajú spoluprácu, poznajú len vzťah sluha a pán, a preto je s nimi extrémne náročne nájsť spoločnú reč. Fyzické tresty, absolútna podriadenosť, to sú vlastne atribúty pre niekoho, kto sa im chce páčiť. To znamená, že pri akejkoľvek snahe nadviazať s nimi nejakú konverzáciu, hociaké slovné zvraty, ktoré sú v pohode pre ľudstvo a pre ľudí ako takých, Jelcin budú vnímať ako spôsob, že alebo si ich niekto chce podriadiť, alebo im chce niekto niečo urobiť. V podstate Jelcin nepoznajú niečo medzi. U nich slovo spolupráca neexistuje, ako som spomenul už skôr. U nich v podstate existuje len to, že niekto je nadradený, niekto je podriadený a to je všetko. No a to by bol asi tak koniec a záver tohto všetkého. Povedali sme si teda vlastne o tom, ako autor píše, o tom, čo je ústrednou zápletkou. Načrtli sme si jemne dejovú líniu, povedali sme si trošku viac o takých tých hlavných postavách a týmto celým by som vlastne aj rád ukončil dnešný diel podcastu a zároveň by som rád poďakoval tým, ktorí ste vydržali až do konca. Veľmi si to cením a ako som už spomínal skôr, uvítam akúkoľvek spätnú väzbu. Ako som spomínal, na Spotify je možnosť komentovať diely podcastu, takže prosím, neváhajte. Ak máte nejaké otázky, využite to. No a ako by som chcel, aby bolo zvykom, tak nakoniec si dáme ešte krátky citát, konkrétne z knihy Císařství ticha. Lidi se od sebe zas tak nelišej. Ať si navenek vypadaj, jak chtěj. Nesejde ani na tom, kde všude byli. Bolest cítí stejně. Potřebujou to sami. Potřebujou, aby jim někdo připomněl, že jsou pořád lidi. A teda ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. No a v ďalšej časti si rozoberieme dielo Vôľa väčšiny od Jamesa Islingtona, ktoré mám momentálne rozčítané a o ktorom urobím ďalší diel čoskoro. Tak teda príjemné čítanie, ďakujem vám veľmi pekne, do počutia.